Vítam vás u prvého dielu z hry Car Simulator Golf. Dajte na toto video like a na môj hlavný kanál mi dajte odber. A môžeme sa pustiť do prvého dielu z hry Car Simulator Golf. A už som sa dostal na môj svet v tejto hre. No, ako ste sa mali? No, ja chcem vedieť, ako sa vám páčil môj 5. AI cover na nejakú pesičku. No, to mi napíšte do komentárov, aby som vedel, že ako sa vám páčil môj 5. AI cover. Lebo tam mám pod tým AI coverom mám len 0 komentárov. A chcem vedieť, ako sa vám páčil, tak mi to napíšte pod ten môj 5. AI cover. OK. Už nahrávam minútu a idem natankovať. Dúfam, že sa vám bude páčiť tento let's play z hry Car Simulator Golf. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Takže to mi napíšte pod komentár tohto videa. Že aby sa vám že ako sa vám páčil tento let's play z hry Car Simulator Golf. OK. A chcem sa vás opýtať, ako si užívate letné prázdniny? Dúfam, že si ich užívate naplno. A to mi tiež napíšte do komentárov po tento let's play z hry Car Simulator Golf. OK. Už natáčam skoro 2 minúty. A môj cieľ nahrávania tejto hry je tak dajme tomu do 4 minút. A to zatiaľ raz, dva. Dosiahneme tie 4 minúty. Už natáčam 2 minúty túto hru. Tak ešte sa vás chcem opýtať, ako sa tešíte 1. septembra do školy. To mi tiež napíšte do komentárov pod tento let's play, keď nás sledujú nejaké deti. Tak to mi tiež napíšte do komentárov, ako sa tešíte 1. septembra do školy. Takže tak. OK. Dúfam, že sa vám zatiaľ páči tento let's play z tejto hry Car Simulator Golf. Už natáčam 2 minúty. Stále natáčam 2 minúty. Za chvíľku budem natáčať 3 minúty. Viete čo, radšej budem natáčať také, už natáčam 3 minúty. Ešte budem natáčať minútu a uvidím, či to vôbec upnem toto video na môj hlavný kanál. Prosím, dajte mi na tento kanál odber a like na toto video, lebo sa blížim už pomaličky k 220 odberateľom. A chcem dosiahnuť aj takých 300 odberateľov na tomto mojom hlavnom kanáli. Aby som mohol natočiť nejaký nový let's play. Napríklad si to hej, to je úplne jedno. Z akej hej, napíšte mi, že z akej hej chcete vidieť let's play na mojom hlavnom kanáli. OK. A chcem ešte vám povedať, že dúfam, že sa máte skôr, že si to leté prázdniny. A chcem vám povedať ešte, že natočím aj ďalší let's play z tejto hry aj zajtra. Tak to je všetko z tohoto videa, dajte mi like na toto video a odber na môj hlavný kanál, lebo sa už blížim pomaličky k 220 odberateľom a to je všetko z tohoto videa. Uvidíme sa u ďalšieho videa hneď zajtra. Čuuu.